Dobre, tak v nedeľu. Ahoj. Adios. Fajn chlap, he? Áno, úžasný. Čo o ňom vieš? Nie veľa. Je úspešný architekt, jeho dcéra hrá futbal, je gej a má loď. Chodil na Berkeley a... Dobre, vráť sa kúsok. Plachetnica, či skôr taký čln. On berie nás s Jakeom v nedeľu... Nie, ešte trochu. Čo, že je gej? Čo s tým? Nič, len na teba dávam pozor. Vieš, chce ťa vziať plachtiť, alebo skôr plachtiť? Neblázni, vie, že nie som gej. A určite? O sebe to nevedel 16 rokov. No tak, Charlie, nemôžeme byť priatelia napriek tomu, že je gej? To nemá s gejom nič spoločné. Predstav si, že by bol hetero a ty atraktívna žena. Boli by ste priatelia? Atraktívna? Čo? No vieš, či skôr rozkošná malá divoška, alebo vášnivá sexica? Dobre. Tak ešte raz. Predstav si, že ty si hetero. A? Žiadne a hotovo.